Keby ste nevedeli, čo je to za mnou, je to rybník u Okoře, čo znamená, že ak prídete 30. kvietna na koncert kapely No Name a ostatných kolegov, tak tento rybník by ste nemali míňať, respektíve ak ho uvidíte, tak už len kúsok a ste na Okoři se Šťavou. 30. kvietna, Igor z kapely No Name a všetko, čo vás len môže čakať.